Čaute ľudia, dneska pôjdeme do Rumunska a do Transylvánie a cesta bude trvať 8 hodín, takže dúfajme, že tam dojdeme a aby sa nám nič nestalo. A ak sa vám toto video bude páčiť, tak dajte like, odber a zvonček a užívajte si túto krásu. Že dojdeme v minúte a ak sa vám toto video bude páčiť, tak nezabudnite dať like, odber a zvonček a tak sa toto vyzerá. No, vidíte? Nejak tu trúbia. To je zaujímavá vec. Nejak tu trúbia. No nie, lebo bude sa musieť pohnúť. Mama, čo kaši na to? Ale však ste tu upracen, čo kaši ako... Čo? Takže čaute, teraz sme už v Rumunsku a o 3 hodiny a 20 minút budeme v našej chalúbke a potom sa vám... Takže sme už v Rumunsku a vyzerá to tu celkom pekne, nejako takto. Vyzerá to tu fakt nádherne. A dúfajme, že nič to nebude také zle. A dúfajme, že sa nám nič nestane. Takže, ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite like, odber a zvonček. Ja sa s vami lúčim. Ahoj! Ľudia, dneska sme na najkrajšej ceste a pred nami sú vysoké kopce. Pozrite. Tak to nejako to tu vyzerá. A je to tu fakt pekné. A zajtra pôjdeme na ten hrad z Transylvány. Takže môžete sa na to tešiť. A čaute ľudia. Dneska pôjdeme do Solnej bane a ešte do takého zámku. Takže potom, keď tam budeme, tak sa vám ozvem. Takže ľudia, teraz ideme výťahom a potom pôjdeme do takého najväčšieho zámku v celej Európe a potom vám to tam ukážem. Ahojte ľudia, tak sme na tom jeden z najväčších hradov v celej Európe. Taký je výhľad. A tu je toto tá väža, tam hore je socha. A tu je vežička, ktoré sa dá dotknúť. A keby ste hľadali, kde to je to v Maďarsku, teda v Rumunsku. To je. A potom vám urobím ďalšie záberky, budeme ďalej. A tu je ďalší výhľad. Takto. Tam tuto je niekde most a môžem vám tu natočiť, jak toto tu vyzerá. Tu asi bol krb, ak sa nemýlim. Toto asi bola ďalšia cesta, si ju zamurovali, nevie. A tu potom sú dole schody. Tak môžeme ísť. A toto je nejaký most. Tu keď pôjdeš dole, tak to neviem. Ešte sme tam neboli. Tu je nejaká mapa, alebo čo to je. Tu je okno. Ale neviem, či to bude dobre vidieť. A tam hore to tiež. Tam bolo väzenie a tu je takto zbrojňa. A teraz pôjdeme do väzenia. Tak
Môžem vám to tam ukázať. Toto niekde bolo to väzenie. Tuto predpokladám, že sa šilo. A tu je balkón. Môžem vám ukázať, ako to tu vyzerá. Takto nejako. A tu je tá väža. S týmto sa odfotíš. Počkajte, to asi niekoho našli. Teraz neviem koho. Tu je každopádne môj brat. A tu je tá kostra, čo je tuto. A tu je. Neviem koho to je, síce kostra. Asi toho kráľa. Alebo neviem. To asi bude toho kráľa. A už sme prešli z toho hradu, tak to nejako... No, teraz vám ho asi neukážem, lebo som za takou skalou. A ja som si tu kúpil toto. Noče z Minecraftu. A k nemu som dostal aj tento nápis Minecraft. A tento noč je veľmi vzácny. Ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like, odber a zvonček. Ja sa s vami učím ľudia a potom ešte do toho videa vám chcem ukázať, že takéto strechy pôjdeme do takej uličky, kde také strechy budú a môžem vám to tam ukázať. A ak sa vám toto video bude páčiť, nezabudnite dať like, odber a zvonček. A aby vám takéto video už neuniklo. A k tomu hradu, jak sme boli jeden z najväčších hradov v Európe, no tak k tomu som chcel dať ešte toto video, tak teraz tam ideme, môžem vám to ukázať. Toto už je jeden tam s tou strechou a asi predpokladám, že tu budú ďalšie domy s takým aj tam je taký dom s takou strechou. Tu je ďalší, aj tu. Aj tu. Tu je taký dom. Aj tuto sú také domy. A tu je ešte takéto brány. A tu je taký tiež veľký dom. Wow. Ale cestu prijazdov majú rovno. No, tá cesta je strašne. A tu je... A potom vyhodím to, bo? Potom ďalší taký dom. No. To bola matička. A tu bude ďalší dom, lebo tu je taká cesta. Toto. Aj tu je. A to brána, kde sú levy. To je tiež taký dom. Kam to dám? Teraz poďme asi okolo tohto domu. Ale tie strechy sú fakt, že dobré. A
A tam na té střeche jsou ryby. Vidíte? A tu jsou ryby. Vyhodím to. Ale tie brány a strechy sú veľmi dobré. Tak môžeme tam ísť? Wow. Tuto asi bývajú nejakí boháči. Čau. Takže čaute ľudia, dneska pôjdeme do Transalpíny, na Transalpínu a uvidíme, že či tam uvidíme medvedia. Podľa mňa tam budú o mnoho väčší, lebo tam sú o mnoho väčšie kopce, no tak asi tam budú. Mám tu takto mapu a potom vám ukážem, že keď tam budeme, tie kopce a či tam bude aj ten medveď. Ahoj, uvidíme sa potom, keď uvidíme medvedia. Takto nejako vyzerá tá cesta, ale ešte nie sme na Transalpíne, ale nejako takto to tu vyzerá. A ozvem sa vám, až keď tam budú takéto skály v Transalpíne. Wow. Čakaj. Čaute ľudia, ideme už domov z Rumunska a ozvem sa vám, až keď budeme na hranici a potom až keď budeme doma. Takže čaute ľudia, už sme na Slovensku, teda v Maďarsku a ozvem sa vám, až keď budeme teda na Slovensku. Čau. Takže čaute ľudia, už sme doma. Je mi ľúto, že sme nemohli dlhšie ostať v Rumunsku. A teraz je môj obľúbený štát Rumunsko. Takže, tak. Ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like, odber a zvonček. A čau.